Zdraví vás KRL z blogu mamiphone.sk. Dnešnou nami recenzovanou hrou je Bike Baron pre iPad. Bike Baron je akousi obdobou svojho času mimoriadne populárnej počítačovej hry Elastomania. Princíp Bike Barona spočíva v ovládaní motorkára prechádzajúceho zaujímavými traťami, ktoré sú koncipované s množstvom nerovností a skokov, ktoré je nutné pomocou nakláňania motorkára vo vzduchu bez pádu absolvovať. Bike Baron spĺňa všetky atribúty dobrej a zábavnej hry. Primeranú a stupňujúcu náročnosť, oku lahodiacu grafiku, zábavný princíp a rovnako aj systém odmeňovania hráča za dobré herné výkony. Hra sa píši aj vlastným nástrojom na tvorbu tratí, pomocou ktorého ich užívatelia vytvorili už vyše 80 000, čo značným spôsobom predĺžuje zábavu, ktorú dokáže Bike Baron poskytnúť. So svojou predajnou cenou 79 centov predstavuje Bike Baron zaujímavú voľbu v prípade záujmu o jednoduchú a zábavnú hru pre iPad. Pre milovníkov tradičnej elastomanie nutnosť. Zdraví vás KRL.